Nie je celkom zvyčajné, aby do štátnych inštitúcií zavítal predstaviteľ katolíckej cirkvi a svojou prítomnosťou rozdával silu, minimálne teda tú duchovnú. Presne to sa stalo ešte začiatkom roka na pracovisku Slovenskej informačnej služby, kam zavítal kňaz a stretol sa so šéfom SIS-ky Michalom Aláčom, citujem. Pokoj tomuto domu, už toto znie hrozne, a všetkým, ktorí v ňom pracujú, predniesol monsignor František Rábek, ktorému sa v zápätí SIS-ka poďakovala na sociálnej sieti. Citujem. Aj v tomto roku ordinár monsignor František Rábek požehnal príslušníkom Slovenskej informačnej služby, aby s pomocou Ježiša Krista svedomito zvládali svoju službu vlasti a dobru. Koniec citátu. Ja, toto je... je to starý dobrý zvyk. Ja, že vtip. Volakedy sa chodilo po kolade, možno sa chodí aj teraz. Farár so svojou suitou išli od domu k domu. Na zárubňu dveri napísali GMB, Gašpar, Melicher, Baltazar. A bolo to dobre. A myslím si, že je veľmi správne, že išli aj do SIS-ky a tam takisto povedali pokoj tomuto domu. Ako, takto ti poviem. S pomocou Ježiša Krista mňa to teda vážne pobavilo, ale môj muž to absolútne jednoznačne lepšie komentoval, ako by som to urobila ja, pretože povedal, som zvedavý, kto to bude, keď sa to krycie meno Ježiš Kristus odtajne. Ja by som navrhoval inú formuláciu. To aby s pomocou Ježiša Krista a najmodernejších informačno-technických prostriedkov svedomito odpočúvali každého, najmä tých, ktorých odpočúvať nesmú. No, tak. Neviem, či ste počuli, že SIS-ka zriadila anonymnú linku, kde môžete hlásiť neprávosti, podozrenia, zistenia, informácie, že sa dejú nejaké nekalé veci. Tak jeden František si povedal, no keď už tá anonymná linka je, tak zavolám, mám informácie, zavolám. Tak zavolal a niekto zdvihol, povedal haló, a on hovoril, prosím vás, dovolal som sa na SIS-ku? Áno, dovolali ste sa na SIS-ku. Je toto anonymná linka SIS-ky? Áno, toto je anonymná linka SIS-ky. Takže to znamená, že teraz môžem anonymne nahlásiť nezákonnosti, ktoré SIS-ka pácha. A ten na druhom konci mu povedal, samozrejme, že môžeš. Samozrejme, že môžeš. Len pokračuj, Ferko. To je tak anonymná, ako toto je anonymné stretnutie alkoholíkov. Áno, presne tak. My vieme ale, že Ježiš bol vinár. To vieme. Ano. Nevieme, či dobrý, ale akože bol vinár. Ale nikdy som nepočul o tom, že by proste Ježiš bol nejaký že tajný agent alebo vyšetrovateľ. Možno, že je tak dobrý, že proste preto nevieme. Taký James Bond bol najhorší tajný agent na svete, lebo každý vedel, že je tajný agent. Ale toto s týmto Ježišom aj tak na tajného agenta, to mi skôr sedí na Judáša ako na Ježiša. Ja len dúfam, že všetci ľudia na Slovensku teraz akože nebudú sa spoliehať na pomoc toho nového čestného člena Ježiša. SIS-ky, lebo že budú sa spoliehať, že on vyrieši všetky problémy a starosti a prípady a že Slováci nebudú musieť robiť nikdy už vôbec nič. Mišo, veď počkajte. Vlastne, tohto sa neboj, lebo to sa odtajní, kto to bude, Ježiš Kristus. Na to sa príde. Asi, budeme prekvapení. No. Ja sa trošku divím katolíckej cirkvi, že išla vôbec do SIS-ky po tom všetkom. Lebo je podľa mňa je viac menej jasné, že Judáš pracoval pre SIS pred 2000 rokmi. A vieme, čo spôsobil. A že akože vôbec ešte udržiavajú takto vzťahy. Ale ja chcem povedať jednu vec, že aby ste mohli robiť tajného agenta, tam je strašne dôležité to, že vy nesmiete mať sám seba príliš rád. Vy musíte, aby ste sa neprezradili, že pracovať v utajení. Každý chce ten úspech, aby sme o ňom vedeli, že on je ten. To je strašne ťažké. Taký Mišo by nemohol robiť tajného. Miško sa má tak strašne rád. Počujte, Miško, keby bol tajný agent, on by trval na tom, aby jeho krycie meno bolo Miško Satmária. Mišo, nebraň sa. To... Ja som čakal, že bude útočiť, ale v podstate bol podal kompliment.